1500 dorastiek, tento raz 14 člené štartové pole pripravené bojovať opäť o 30 kovy. Dália Kučavíková, Zoja Hazuchová, Michala Krupová, Karin Ištokovičová, Hana Vanžúrová, Klaudia Bartalová, Lili Kudličinská, Eliška Drahovská, Hanna Mária Meháger, Beata Lukašiková, Viviana Popovičová, Michála Ivančová, Lucia Režnáková a Anna Mária Horvátová. To je 14 tých, ktorí budú určite v ostrom súboji o Cenekovi, keďže prvých 5 pretekárok má osobáky v rozpätí 2 sekúnd. No a uvidíme, či do tohto súboja vstúpi aj Eliška Drahovská, ktorá má síce osobák horší o 20 sekúnd, avšak včera ukázala parádnu formu na 3000, keď ju možno troška prekvapujúco vyhrala. Nechýba ani druhá zo včerajšej 800, Lucia Režnáková, či štvrtá z 800, Michála Ivančová. Zatiaľ vláčik ťahá Viviana Popovičová. Pred Annou Máriou Horvátovou na tretej pozícii Lucia Režnáková. Anna Mária Meháger zatiaľ na piatej pozícii, Michála Ivančová je štvrtá. Samozrejme ešte sa preteky len rozbiehajú. Osemčlenná skupinka už sa jemne oddelila od tých, ktorí už v tejto chvíli nemôžu pomýšľať na Cenekovi. Tak napokon 9 pretekárok naproti ľahej rovinke ešte v kontakte. Ale pomaličky sa nám tam formuje silná šesťčlenná skupinka, ktorú ťahá Viviana Popovičová. Anna Mária Horvátová, ktorá má najlepšie osobné maximum 4,50-4,91. Zatiaľ takticky skrytá na druhej pozícii. V lani 1500 vyhrala pretekárka Banskobystrickej Dukly Adriana Pavelicová pred Michalou Ivančovou a Annou Máriou Horvátovou, teda strieborná a bronzová zvlanejška. Nechýbajú v štartovom poli ani dnes a nechýbajú ani v šesťčlennej skupinke, ktorá bude tu obojovať v záverečných okruhoch, v záverečnej 800 o vybudovanie čo najlepšej pozície. Viviana Popovičová od úvodu ťaha tento vláčik. Anna Mária Horvátová na druhej. Lucia Režnáková na tretej pozícii. Anna Mária Meháger zatiaľ štvrtá. Ivančová na šiestej pozícii. A ešte sme tam zabudli jednu z pretekárok, ktorá je v šesťčlennej skupinke, ktorú čaká záverečných 700 metrov. No, Viviana Popovičová si dala poriadnu porciu metrov na čele celkového poradia. V tejto chvíli odčlenená šestica, ktorá bude bojovať o Cenekovi. Viviana Popovičová stále pred Annou Máriou Horvátovou, ktorá obhajuje vlanejší bronz. No, medzi tým z času, ktorý dosiahla v lani na šampionáte 5 minút 10,52 sekundy, dokázala skresať 16 sekúnd. Aktuálne jej osobák 4,54 a až 5 pretekárok. S osobákom lepších ako 5-minútová hranica Viviana Popovičová stále na líderskej pozícii aj pred zvonením do záverečného kola. Anna Mária Horvátová teraz prepustila svoju pozíciu. Anna Márie Meháger, takisto sa tam tlačí aj Lucia Režnáková. A v kontakte aj Anna Mária Horvátová, teda petica, Michala Ivančová stráca na 5-člennú skupinku. Včera skončila štvrtá na 800, keď taktiež dlho bojovala o Cenekovi. Dnes 500 metrov pred cieľou, pravdepodobne stráca svoju šancu na víťazstvo. Lucia Režnáková na protiľahlej rovinke sa snaží pretlačiť pred Vivianu Popovičovú. Takisto tlak Anny Márie Horvátovej a Hanny Márie Meháger. Vidíme 4 pretekárky bok po boku, tak uvidíme, kto si vybuduje pozíciu najlepšiu pred záverečnou zátačkou. Viviana Popovičová stratila vnútorný okraj a už sa tam pretlačila Anna Mária Horvátová, vlanejšia bronzová medailistka, vlanejšia strieborná medailistka Michala Ivančová, ďaleko za touto štvoricou, takže už len jedine Anna Mária Horvátová môže byť tá, ktorá zopakuje Cenekov z vlanejška. Lucia Režnáková však teraz pretlačila na prvú pozíciu. Viviana Popovičová v súboji s Annou Máriou Meháger. Naozaj štvorica v tesnom súboji o Cenekovi. Viviana Popovičová opäť mierí na prvú pozíciu.
Anna Maria Horvátová tlačí a pretlačila sa na prvú pozíciu. Zvíťazí Anna Maria Horvátová pred Vivianou Popovičovou. Lucia Režnáková je tretia. Anna Maria Mehager napokon štvrtá.